street bar, tunak. A ako sa ti páči toto miesto? no mne sa toto miesto vôbec nepáči, je hnusné, odporné. Ako ty? Ako môj verný brat. Netoč ma, kurva, vážne. Nie, vážne, netoč ma. To vystriedem. Nebudem si tu kokotom. Dotentovaná, takže urobili ju úplne zle. Pozrite sa na tú budovu, tá je ešte horšia. A proste, čo by som vám na to povedal všetko? Tak, Pravým menom som Herbert. pravým menom Daj pokoj, keď to s tým Herbertom už ťa strčím z tej klady, už ma sereš. som mod boss. Takže, Som veľmi teplý. a tak, A pekné auto. za chvíľu A čo pôjdeme to je? dovnútra do štvorca a To je tamto ihrisko vzadu. tak pome. Ide. Dobre, môžeš dať ďalšiu otázku. Dobre, dávam ďalšiu otázku. Koľko? Takže, aká dĺžka je pre teba ideálna? Čoho? To je jedno, aká dĺžka je pre teba ideálna. 2 cm. Asi 20 000 milimetrov. A to je koľko metrov? Skúška z matematiky? Asi takto. Nejak. Dobre. Tak môžeš ďalšiu dávať otázku. Ideme na to. Teraz sa začína byť poriadne naložené však. Hej. Takže ďalšiu úlohu, toto nie je otázka, ale je to úloha, OK. čo ti dali diváci pod video. No zdvihni si paličku, či čo to je. Takže postav sa na kontajner a zahraj sa na King Konga. Na tento malý stačí. Tak toto teraz dávate mne otázky, takže úplne. To ja. To je 20 metrov. Tak, poďme zatiaľ, ideme na kde. Napríklad na tie preliesky. A potom, čo ja viem. No, takto, to na čo... Tak môžeme. Stačíš? Dobre, tak čaute. Tak, to je tá bytovka, čo som povedal. Podeš mi euro. Vidíš, a teraz ma napadla ďalšia úloha, čo ti vlastne dali, že musíš spraviť jeden zhyb, že sa zavesíš a spravíš zhyb. Taký. OK. Počkaj. Tak, A dáš 2? to diváci vy ste tak porovnali. Tak, čo by som na to povedal, tam sú moji verní kamaráti. Ukáž. No, tak, čo by som vám povedal? Tak môžeme ísť na ďalšiu otázku. OK.